Petržalce. Oj, Sara. A z akého cirkevného zboru si? Z cirkevného zboru Hanušovce na Topľou. A komu fandíš? Hanušovciam. Trénovali chlapci? Trénovali v poriadku. Aj vy ste trénovali? Povzbuzovanie? Jasné. Takže trúfate si na víťazstvo? Áno. A ukáž, ako fandíš. Hanušovce. Ako sa cítite? Dobre. Dobre. Troška máme respekt pred supermi. Koľko ste prišli? 12. A z akého cirkevného zboru? Cirkevný zbor Jasenova na Orave. A ako dlho ste trénovali? Tak ja som od októbra na Orave, takže ja s nimi taký 3 čtvrte roka. A chalani sú dobrí? Myslím, že áno. Hej. Sú aj futbalisti, alebo len chalani, ktorí si chcú zahrať? Chalani, ktorí si chcú zahrať zo zboru. Tak vám držíme palce. Ďakujem pekne. Študent. A keďže nemáš žiadne povolanie, myslíš si, že máš nejaké povolanie, ktoré ti dal Pán Boh? Áno, mám také povolanie, učím deti v škôlke, na detskej besiedke. Tiež spievame s deťmi, so detským spevokolom, takže mám toho celkom dosť, ale je to úplne úžasné. Je to veľké požehnanie pre mňa. Evangelická farárka. Ešte môžem povedať, že toto povolanie je spojené aj ďalšou otázkou a tou otázkou je, aké povolanie vám dal Pán Boh? Povolanie je slúžiť Bohu, kráčať tam, kde ho učí. To je ešte pedagog, tajomný univerzitný pastoračný center našich vrstov. Aké povolanie pre vás vymyslel, alebo vám dal Pán Boh, alebo ešte čakáte na to povolanie? Dal mi takú ľudia robiť správku alebo správkovstvo. A tým, že pôsobím na vysokej škole, tak som učiteľom. Tak to je to povolanie. Moje povolanie? Ja som drevorúbač. A ďalšou otázkou by bolo, máte nejaké povolanie, ktoré vám dal Pán Boh, alebo hľadáte nejaké povolanie? V našom cirkevnom zbore takým povolaním mojim je, alebo darom je, že venujeme sa deťom, detskému spevokolu Mravčekovia. Nás je okolo 30 a pred týždňom sme mali taký koncert, sme boli v Žiline, v Kúchove, v Novom meste nad Váhom. Vystúpiť k výši.
Čo je tu nejaký traktor s vlečkou? No, a Miňo, nevyhováraj sa na traktor. To nie je jeho chyba. Ty si vybral zlú cestu. Pojdeme trošku pomalšie, no. Ale kdeže zlú cestu som vybral? Však roky tade to chodím. Hej, roky prejdu, kým tade to chodíš, vieš, to je tak. Ale tam roky prejdu. Dobre, tak ho obehnem. No, už idem. Prejdi to okolo tej čerešne. Ej, čo, neskoro už. Hovor skôr, čo? Tak hruška vpravo, odboč vpravo, tam ale bude. Už mi nediriguj, čo mám robiť. Tu odbočím o chvíľku, tam vľavo je nejaká odbočka, no. Aspoň vyhod smerovku. No dobre, tak vyhodzujem smerovku. No, no pozor, ostra zakrúta vľavo. No tak čo sa nám dá? Pridám trochu. Jaj, zase, haľaľa, koník. V 21. storočí. Fú, no tak zase pomaly, no. Miňo, však ho už konečne obehni. Máš Mihočovo auto, to je dobré auto. Ale nevidíš. Obehni ho, obehni. Nemôžem, však tu je plná čiara. A nevidíš tú značku? Nie, nevidím. Zákaz predbiehania. Neboj sa, niekde vpravo tu bude niečo na odbočenie. Ale tam to už vidím, o chvíľku tam dojdeme. Jasné. Pomaličky, no. Ďalej zajdeš, nie? Sa hovorí. No, pozrieme doprava. Dobre to má, dobre auto má. Až aj zrkadielko má dobre. Aha, zastali sme. Asi slepá cesta. V lese. V lese. My sme mali byť na hlavnej ceste. No, jaj. Miňo? No? A ty máš v mobile navigáciu? Mám. A zapol si ju? No, nezapol. Tak ju láskavo zapni. Až to bude možné, otočte se. Blíží se odbočka doleva. Jeďte rovně na kruhovém objezdu. Jeďte na dálnici. Odbočte doprava, až to bude možné. No, nevravila som ti, zle sme išli. Od začiatku sme išli zle a to je vždy, keď s tebou sádnem a ty si vravel, poďme do jaskyne, stihneme to. Vždy to tak je. Ja som mala šoféra toto auto, vieš, ja v ňom lepšie vyzerám, ako ty v ňom vyzeráš. Ale Zuzka, je. Zuzka, ja už toľko nevrav, stačí mi tu jedna navigácia. No. Dobrý večer, teraz oficiálne.
musíme na správnu mieru uviesť to, že my dvaja sa spolu nehádame, ani na seba v reálnom živote nekričíme. Dokonca je dosť ťažké Imra naštvať, aby sa naštval na vás. Chce to veľmi veľa tréningu. Dúfam, nejakú takúto scénku ste asi aj vyzažili vo svojom živote, však áno, buď jeden alebo druhý kibicuje. Teraz by si mal kibicovať ty mne do rozhovoru. No, že prepočítavam. Tak ja vás všetkých vítam. Chcem vás srdečne pozdraviť, privítať na tomto programe, ďalšom pokračovaní, teda misijných dní. Teším sa s vami na ďalšie veci, ktoré tu nás spolu uvidíme, ktoré odznejú. A tiež pozdravujem našich internetových divákov, aby sme na nich nezabudli. A všetci môžeme pozdraviť takto, keď vás vidia. Samávajte svojim doma možno. A aby sme tu tak dlho nestali, tak začíname ďalšou piesňou so skupinou KVD. Nech sa páči. Pán Boh nám v svojom slove v 32. žalme sľubuje: vyučím ťa a ukážem ti cestu, po ktorej kráčať máš. Radiť ti chcem a moje oko bude bdieť nad tebou. Tento Boží sľub môžeme vnímať aj na týchto misijných dňoch. Pán Boh nás dnes celý deň vyučuje. Vyučoval nás cez slovo, ktoré nám tu ráno znelo, cez biblické štúdium, cez semináre. A aj dnes večer chce Pán Boh pokračovať, aby nás mohol vyučiť.
Chce nám ukazovať cestu, po ktorej máme za Pánom Ježišom kráčať. Teraz vo chvíli modlitieb vyprosme požehnanie aj do nastávajúcich chvíľ. Modlíme sa. Drahý Pane Bože a Otče náš, odkedy existuje tento svet, Ty si zhromažďuješ svoj ľud, zhromažďuješ si ho, aby si nás učil, aby si nás vyučoval, aby si nám ukazoval, ktorá je správna cesta. Aby si nám ukazoval, ako žiť, čomu veriť, kde neodbočovať a kde možno ísť a vytrvať. Ďakujem Ti, Pane, za tieto dni, za toto stretnutie, za to, že si nás tu zhromaždil aj tento rok. Ďakujem Ti za všetkých tých, ktorým napadli tieto možnosti, ktorým si dal túto myšlienku. Ďakujem Ti za našich rečníkov, našich kazateľov, za vedúcich seminárov, za ľudí, ktorí študovali, vzdelávali sa, modlili sa k Tebe a hľadali inšpiráciu pre to, aby si im dal do úst správne slova. Ďakujem Ti za tú námahu a ďakujem Ti za to, že Ty si ich inšpiroval. Ďakujem Ti za každého jedného z nás, za to, že sme na jednej strane rozdielni, máme rôzne problémy, rôzne starosti a rôzne radosti a na druhej strane máme niečo, čo je spoločné, alebo niekoho, kto je spoločný našim životom. Ďakujem Ti za to, že Ty nám ukazuješ cestu, že Ty si naša cesta, pravda i život. Prosím ťa, Pane, aj o tento večer, o pokračovanie misijných dní, o požehnanie nášho brata kazateľa, ktorý nám bude hovoriť, o to, aby si mu dal do úst správne slova, aby to boli slova, ktoré dokážu osloviť, ktoré dokážu nájsť to, čo človek potrebuje počuť a dokážu komunikovať to, čo tam Ty chceš povedať. Žehnaj, Pane, tento večer, žehnaj každého jedného z nás, žehnaj naše deti, našich príbuzných, blízkych, priateľov, všetkých, ktorí sme sa tu zhromaždili ako Tvoj Boží ľud. Nech je požehnané, Pane, Tvoje meno aj tento dnešný večer. Amen. Trojediný náš Bože, chceme ťa veľmi chváliť za tú Tvoju originalitu, s akou spravuješ tento svet a s akou si ho vôbec založil. Ďakujeme Ti za každého jedného človeka, ktorý je naozaj v Tvojich očiach originál, jedinečný a že Ty máš pre každého naozaj ten svoj plán. My ťa veľmi chceme prosiť, aby si poslal svojho ducha do každodenného života, každému jednému z nás, aby sme vedeli ten Tvoj plán s nami naozaj objaviť, aby sme ho vedeli tak s Tvojou pomocou naplňať všade tam, kde budeme, keď odídeme z tohto miesta. Ale chceme ešte prosiť o požehnané chvíle tu, aby si žehnal naozaj všetko, čo sa týka programu, ale hlavne ťa chceme prosiť o naše srdcia, naše mysle, naše ruky, nohy, naozaj, aby sme boli takí aktívni už tu, nielen počúvať Tvoje slovo, ale ho aj konať. A chceme ťa prosiť, aby si bol prítomný naozaj pri všetkom, aj čo bude z našej strany nedokonale, aby si to Ty tak úžasne dokončoval, ako to vieš len Ty. Tak prosíme, buď tu s nami. Amen. Pane Bože, nebeský Oče, vyznávame, že sami nevieme nájsť cestu k Tebe. Vyznávame, že nedokážeme životom kráčať. A tak Ti chceme vzdávať chválu a vďaku, že si poslal Pána Ježiša, aby On bol tá cesta k Tebe. Skrze Neho sme ťa mohli spoznať, mohli sme vedieť o Tvojej láske, o Tvojej milosti. Ďakujeme Ti, že Ty nás vyučuješ vo svojom slove. A že nás aj dnes vyučuješ skrze témy. Prosíme ťa teda, aby sme boli Tvojimi dobrými študentami, ktorí majú múdrosť od Teba. Lebo Tvoje slovo hovorí, že počiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. A tak ťa prosíme, Pane Bože, naplň naše srdcia bázňou. Aby sme v pokore stáli pred Tebou vedomi, že Ty si náš učiteľ. Ty si ten, ktorý nás vyučuje, ktorý nás formuje, ktorý nás vedie. A tak ťa prosíme, aby si tak konal aj v túto chvíľu. Teba chválime a vyvyšujeme. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. No... Áno. No bol to syn Boha.
Ježíš z Nazareta, jak to bolo, my to vieme, sme kresťania preci. Syn Boží. Najpodobnejšie? Nie. Môžete aj podobnejšie. Syn Márie, narodil sa v Betleheme však a bol popravený na kríži, no. Ježíš? Jasne, že poznám. Čo to podľa vás bol? Bol to syn Márie a Jozefa. A podľa cirkvi a podľa mnohých ľudí bol kráľ židovský. A povedal by som, že podľa svetopísma stal z mŕtvych. Bol. A podľa vás? Podľa mňa ťažko hodnotiť, lebo je dokázané, že sväté písmo bolo napísané dosť rokov predtým. A je to také irelevantné, podľa mňa. Počula som určite, som tiež kresťanka, evanjelička. No, a vlastne bola taká veľmi jednoduchá otázka, ale zložitá. A kto bol vlastne Ježiš? No, kto bol? Z historického hľadiska? Myslím, že to bol stolár, áno, správne hovorím. Dobre. Takže tak z historického hľadiska. Osobnom rozmere, no tak Ježiš je to vlastne náš pán a spasiteľ, asi tak by som to povedala. Podľa môjho názoru, nie že názoru, ale viery, spasiteľ. A niečo viac? No, bol Ježiš nazarecký. Kedy asi žil? Pred rokom Krista. A ako zomrel? Na kríži. Čo to znamená, že bol pre vás osobne, že bol spasiteľ? No tak nás hriešníkov vykúpil a trpel za nás kravou. Krížovaný bol, trní korovaný bol a čo ešte ďalej. No my sme neveriace. Takže... Poznáte to meno? Poznáme, jasné. A teda kto to bol? Tak podľa veriacich to bol ten, akože ich spasiteľ, alebo ten, ktorý ku komu sa v podstate modlia, komu ďakujú za to, že sú vlastne tu, alebo neviem to presne povedať. A podľa teba? Podľa mňa, ja tomu neverím, takže ja nemôžem povedať, že to niekto bol pre mňa. Tak ja by som chcel už srdečne privítať na našom pódiu brata farára z cirkevného zboru HIBE, Stana Gregu, ktorý bude mať dnes tému vyznanie, ktoré všetko mení. Môžeš prísť, Stanko? Dobrý večer, srdečne vás pozdravujem, teším sa z toho, že môžeme tu dnes byť spolu zhromaždení okolo Božieho slova, nad ktorým chceme premýšľať, okolo Božieho slova, ktoré nás chce viesť. Nech sám Pán Boh skutočne aj teraz medzi nami pôsobí. Neviem, ako vy všetci poznáte dejepis osobnosti ľudstva. Ja by som možno vás aj vyskúšal trošičku, či poznáte nejak také známe svetové osobnosti. Jednu fotku vám ukážem. Najprv povedzte mi, kto bol Ari Scheffer. Poznáte ho? Známa veľká osobnosť. Kto sa hlási? Je tam málo sveto, ale nevidím zatiaľ žiadnu ruku. No nič, tak vyskúšame ďalej. Tak mi povedzte, kto bol Friedrich Wöhler. Nič? Ak je niekto, ak pozná, nech kľudne zakričí, príde dopredu, povie, kto to bol. Všetky ruky hore. Dobre. Tip, dobrý tip.
Ešte jednu možnosť dáme, aby zase ženy neboli ukrivdené, dáme takú ženskú osobnosť, snad to ženy budú poznať. Povedzte mi, kto bola, no snad to dobre prečítam, Murasaki Shikibu. No, dobrý postreh. Japonka. A? To sú fakt známe osobnosti, vy ich vôbec nepoznáte? Jaj. No viete, ale ja vám poviem tak, že nič si z toho nemusíte robiť, ani ja to neviem. Ja som si ich iba dnes našiel na internete. V dejinách totiž žilo veľké množstvo ľudí, ktorých mená nám jednoducho absolútne nič nehovoria. Ale kvôli tomu môžete i pokojne spávať, i pokojne žiť, pretože táto nevedomosť nijako neovplyvní ani na život, ani našu budúcnosť. Ale to, čo platí o všetkých ostatných menách v dejinách ľudstva, neplatí o tom jednom mene, o mene Ježiš. A tak, ako ste videli v ankete, aj ľudia, ktorí v neho neveria, počuli o ňom. A on je veľmi, veľmi dôležitý. A prečo je dôležitý? Prečo je taký jedinečný pre náš život? Chceme premýšľať na základe Božieho slova. Božie slovo je napísané Evanjeliu podľa Matúša v 16. kapitole, a to od verša 13. po verš 28. takto. Keď Ježiš prišiel do krajov Cezarej Filipovej, spýtal sa svojich učeníkov: za koho pokladajú ľudia syna človeka? Odpovedali jedni za Jana Krstiteľa, iní za Eliáša, zase iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. Opýtal sa ich: a vy, za koho ma pokladáte? Odvetil Šimon Peter: ty si Kristus, syn Boha živého. Odpovedal mu Ježiš: blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tej skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Dám ti kľúče kráľovstva nebeského, a čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané na nebesiach, a čokoľvek rozviažeš na zemi, bude rozviazané na nebesiach. Potom prísne prikázal učeníkom, aby nehovorili nikomu, že on je Kristus. Odtedy začal Ježiš Kristus svojim učeníkom ukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter a začal ho odhovárať: nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. On sa však obrátil a riekol Petrovi: chod za mňa, Satan. Na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Vtedy riekol Ježiš učeníkom: ak niekto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho. Ale kto by stratil život pre mňa, nájde ho. Veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale utrpí škodu na duši? Alebo čo človek dá ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Syn človeka zaiste príde v sláve svojho Otca a so svojimi anielmi a vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Veru hovorím vám, že sú niektorí medzi tými, čo tu stoja, ktorí neokúsia smrť, dokiaľ neuvidia, že syn človeka prichádza vo svojom kráľovstve. Amen. Toto je veľmi bohatý text, čiže určite sa všetkého nedotknem. Ale v prvom rade chcem, aby sme si všimli tú jedinečnú osobnosť. Jedinečnú osobu, o ktorej hovorí tento text. Nikto totiž, bratia a sestry, o sebe nepovedal to, čo o sebe povedal Ježiš. Že náš postoj k nemu rozhoduje o jeho postoji k nám. A že jeho postoj k nám rozhoduje o našej budúcnosti. Rozhoduje o našej večnosti. To je neslychané tvrdenie. Večnosť všetkých ľudí na tejto planéte, bratia a sestry, závisí od ich postoja k Pánovi Ježišovi a jeho postoja k ním. Kto je tento Ježiš? Že môže vysloviť niečo tak trúfale, tak megalománske, tak priam dých vyrážajúce tvrdenie. Prečo by práve na ňom malo závisieť? Čo bude so mnou? Aká bude moja budúcnosť? V dnešnom texte sme čítali prečo.
Preto kto je on? Pretože on je jedinečný. On je jedinečná osoba. Doteraz pán Ježiš chodil po galilejských dedinách, mestečkách, zvestoval Božie kráľovstvo, uzdravoval chorých, kriesil mŕtvych, vyháňal démonov. Včera sme rozprávali o tom, že chodil po mori, utišil búrky. Ale vo vzduchu stále visí jedna nezodpovedaná otázka. Kto to je? Kto je ten Ježiš? Kto je ten, ktorý koná tieto divy, zázraky, znamenia? Doteraz totiž pán Ježiš hovoril len o kráľovstve nebeskom. Ale teraz sa pýta na seba. Pýta sa na zásadnú otázku. Čo hovoria o mne? Čo hovoria ľudia? Čo hovoria ľudia na túto jedinečnú osobu? Učeníci na to dávajú odpoveď, v 14. verši je napísaná. Jedni ťa pokladajú za Jana Krstiteľa, iní za Eliáša, zase iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. Teda jeden z prorokov. Musíme uznať, že verejná mienka nie je zase až taká zlá. Dokonca ho zaraďovali k tým najvyšším prorokom. Bola to vysoká mienka. Ale nebola to správna mienka. Oni v ňom videli veľkého človeka, ale stále len človeka. Ľudská mienka o Ježišovi je teda veľmi kladná. Videli sme to aj v tejto ankete. Veľmi pozitívna. Ale to nestačí, aby bola iba kladná. Nestačí to, že Ježiša považujú za dobrého, za príkladného, za nábožného. Nestačí ani to, keď ho považujú za proroka. Ale čo to bolo? Čo to bolo, čo bránilo tým ľuďom v tom Ježišovom čase vidieť v ňom niečo viac ako len človeka? Prečo v ňom nepoznali Mesiáša? Už bolo to preto, že oni mali svoje vlastné predstavy. Falošné predstavy. Falošné predstavy o Mesiášovi. Vieme, že oni čakali tiež Mesiáša. Veľmi ho čakali. Ale čakali Mesiáša, ktorý sa chopí zbrane, ktorý vyženie Rímanov, ktorý zasadne v Jeruzaleme na kráľovský trón. Ale Ježiš bol politický, vojenský, nečinný. Prečo dnes, v dnešnej dobe, mnohí nevidia v Ježišovi viac ako človeka? Už tiež preto, že majú svoje vlastné predstavy. Tiež im stoja v ceste ich predsudky. Ľudia chcú iného Ježiša. Ježiša, ktorý nikomu nestúpa do svedomia. Ježiša, ktorý nás nechá na pokoji. Čo teda ľudia hovoria? Veľký človek. Zasluhuje si našu úctu, náš obdiv, prorok. Ale nič viac. A čo hovoria učeníci na túto jedinečnú osobu? Táto otázka, kto je Ježiš totiž, neznie len pre ostatných. Ježiš sa nepýta len, čo hovoria iní, ale pýta sa aj učeníkov. A táto otázka im znie veľmi osobne. Opýtal sa ich, a vy, za koho ma pokladáte? Toto hovoria tí druhí. Ale čo vy hovoríte? Učeníci musia zaujať osobný postoj. Lebo vo vzťahu k Ježišovi nestačí, keď sa skrieme za mienku či názor iných. Čo hovoríš ty? Mňa už nezaujíma, čo hovoria tí druhí. Ale čo hovoríš ty? Kto je Ježiš pre teba? Kto je Ježiš pre teba, brat, sestra? Toto je otázka, pred ktorou skôr či neskôr bude stať každý jeden človek. Dnes pred tou otázkou stojíme aj my, ktorí sme tu. Kto? Kto je Ježiš? Táto otázka však nevyžaduje len správnu odpoveď. Tu ide o osobnú odpoveď. Mnohí poznajú správnu odpoveď, videli sme to.
ale stále ostávajú dlžní Ježišovi osobnú odpoveď. Tam totiž cieli, tam mierí táto otázka. Kým je Ježiš pre teba? A Peter sa ako prvý dostal k osobnej odpovedi. Peter tu ako prvý z učeníkov hovorí odpoveď za všetkých v tom 16. verši. Ty si Kristus, Syn Boha živého. Toto bola jedinečná chvíľa. Jedinečná chvíľa, keď Peter spoznáva a vyznáva Ježiša ako Bohom poslaného Mesiáša. On nie je len prorok. On je ten, o ktorom proroci hovorili. Proroci hovorili o tom, čo príde. Ukazovali do budúcnosti ďalej. Ale Pán Ježiš ukazuje na seba. To bolo úžasné zistenie. Pre ľudí bol Pán Ježiš len veľký človek. Ale pre Petra bol Boží Mesiáš. Ten, ktorý založí Božiu vládu na zemi. Ten, ktorý zmení svet. Nemýlil sa Peter? Nie je to zase len jeden z ľudských názorov, ktorý síce môže, ale vôbec nemusí byť pravdivý? Odpovedal mu Ježiš. V 17. verši sme čítali: Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. Viete, bratia a sestry, len sám Boh nám Ježišovi môže zjaviť Krista, Syna Božieho. Aj dnes platí to isté. Bez Božieho ducha by nikto z nás nevedel a nepoznal, kto je Kristus. Že Ježiš je Kristus. Aj dnes Boh zjavuje to isté. Čím je Ježiš pre teba? Odpoveď na túto otázku rozhodne o našej večnosti. O tom, aká bude naša večnosť a kde bude. Počuli sme to vyznanie z Petrových úst. O tom, že Ježiš je jedinečná osoba. On je ten očakávaný Mesiáš. Pravda,
Je jedinečná osobnosť. Ale aj dielo, ktoré on koná, je jedinečné. A to opisujú tie ďalšie verše 21 až 23. Čo jedinečné Ježiš prišiel vykonať? V čom je jedinečný jeho život? Už paradoxne, to jedinečné nie je práve jeho život, ale jeho smrť. Kríž a potupná smrť je niečo, čo robí z Ježišovho diela jedinečné dielo. Keď ste videli tie tri fotografie na začiatku známych osobností v svojich štátoch, národoch, mohli by sme tisícky fotiek pridať. Boli vzácni, významní pre to, čo urobili v svojom živote. Ale Ježiš je nielen vzácny pre svoj život, ale predovšetkým pre svoju smrť. A toto predpovedá svojim učeníkom. Pritom od prvej chvíle sa zväz spojená s krížom a smrťou stretáva s odporom, s odmietnutím. A dokonca aj tí, tak povediac, Kristovi najbližší, dokonca aj učeníci, ba samotný Peter, ktorého pán Ježiš nazval skalou, v tejto chvíli odmieta cestu kríža. Peter na jednej strane vyznáva, ty si Kristus, syn živého Boha. A keď pán Ježiš predpovedá, že on musí zomrieť, tak Peter sa mu stavia do cesty a hovorí, nie, to sa ti nesmie stať. A čo hovorí pán na toto jedinečné dielo? Čo hovorí na to sám Ježiš? V 21. verši sme čítali, odtedy začal Ježiš Kristus svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň stáť z mŕtvych. Nie je to zvláštne? Tesne predtým totiž Peter vyznal, že Ježiš je Kristus, syn Boha živého. Ak je teda Ježiš skutočne Kristus, syn živého Boha, tak je zvláštne, že on ako zvrchovaný, ako slobodný Boh, niečo musí. Musí ísť do Jeruzalema. Musí mnoho trpieť. Musí byť zabitý. To hovorí sám Ježiš o sebe. Ak Boh niečo musí, je ešte Bohom. Je potom Ježiš skutočne Kristus? Platí to, čo o ňom vyznal pred chvíľou Peter? Veď keď je pán Boh zvrchovaný, tak on teoreticky nič nemusí. Slova pána Ježiša, že on musí ísť do Jeruzalema, musí mnoho trpieť, musí byť zabitý, potvrdzujú vážnosť, bratia a sestry, vážnosť nášho hriechu a jeho dôsledkov. Boh si dobrovoľne vyberá kríž. Prečo? Lebo to, čo tento svet, aj Peter, aj ja, aj ty potrebujeme, je práve Kristus na kríži. Prečo? Mesiáš na kríži? Lebo najväčší problém sveta a človeka, najväčší problém nie je okolo nás, ale v nás. Je to náš hriech. Viacerí namietajú, že ak Ježiš musel zomrieť, potom je Boh akási sadistická bytosť. Ale písmo svedčí, že Boh je láska. To je to, že Ježiš musel mnoho trpieť a byť zabitý. Ako predpovedal, nie je výpoveď o krutosti Boha, ale o smrteľnej vážnosti hriechu. My sme si z hriechu, z toho, čo nás vzdialuje, oddeluje od Boha i od ľudí, urobili neškodnú záležitosť. Hriech sme zbagatelizovali. A už tým vlastne potvrdzujeme, že hriech nie len páchame, ale v hriechu sa nachádzame.
Nie len, že hriech je v našich rukách, ale hriech má v rukách nás. A my nemáme možnosť sami sa od neho oslobodiť. Ohlásenie nutnosti Ježišovej smrti teda nie je výpovedou o krutosti, o krvilačnosti Boha. Veď na kríži koniec koncov nie je prinesená obeť Bohu. Ale Pán Boh tu obetuje seba. Seba samého vo svojom synovi. Na kríži za nás zomrel Boh. Za vinu sa totiž platí. A cena, ktorá sa za vinu voči Bohu platí, je veľmi vysoká. Platí sa životom. Ale ak sme túto cenu nemali zaplatiť my, tak ju musel zaplatiť niekto iný. Inej cesty nebolo. A mnohí i veriaci ľudia si Kristovu obeť veľmi zle vysvetľujú. Myslia si, že je tu spor medzi Pánom Bohom a medzi človekom. A tento spor prišiel vyriešiť niekto tretí. Kristus, ktorý sa z lásky obetoval za človeka. Boh namiesto vinného človeka potrestal nevinného Krista. Takto si to mnohí myslia. Ale keď sa tak nad tým zamyslíme, tak to by bolo niečo strašné. To by bolo niečo úplne hrozné. Keby Boh namiesto nás zobral niekoho úplne tretieho iného a obetoval ho za nás. To by bolo strašné, keď si predstavíte, že sudca na súde by prepustil vinníka. Prepustil ho na slobodu. A namiesto neho by zobral niekoho tretieho, nevinného. A toho by odsúdil a popravil miesto toho vinného. Tak ako je to vlastne? No je to tak, že sudca prepustil vinníka na slobodu. To platí. Ale potom sám zostúpil zo súdneho stolca. Aby vzal trest na seba. Aby vytrpel trest namiesto nás. Kristus, bratia a sestry, totiž nie je tretia osoba v spore medzi Bohom a človekom. Na kríži trpel Boh sám v osobe svojho syna. A prečo musel Pán Ježiš zomrieť? Lebo prišiel naplniť Boží plán. A Boží plán je záchrana človeka. Teda jeho smrť to nebola nejaká náhoda. Náhodne mladý človek zomrel. Ani to nebola žiadna nehoda. Nejaký justičný omyl. Ale bolo to naplnenie toho, čo proroci dávno predpovedali o Mesiášovi. On musí kvôli tebe a kvôli mne. On musí pre môj hriech. Keby existovalo iné riešenie. Keby existovalo čo i len jedno iné riešenie tohto problému, nášho hriechu mimo kríža, tak Pán Boh by o ňom určite vedel. A čo hovorí Peter na toto jedinečné dielo? Ježiš hovorí, že on musí ísť na kríž. A čo na to hovorí Peter, ktorý vyznáva, toto je Mesiáš? V 22. verši sme čítali, tu ho vzal Peter a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. To, čo im Pán Ježiš chce zjaviť, ako Boží plán záchrany pre človeka, že musí ísť na kríž, aby jeho utrpenie a smrť nepovažovali za niečo, čo sa nejako vymklo Pánu Bohu spod kontroly. Pán Ježiš ich práve preto upozorňuje. A Peter zrazu reaguje úplne opačne ako pred chvíľou. Na jednej strane vyznáva, že Ježiš je Mesiáš, no na druhej strane mu bráni v jeho jedinečnom diele. A preto Pán Ježiš dosť, dá sa povedať, tvrdo reaguje na Petra. V 23. verši sme čítali, on sa však obrátil a riekol Petrovi, choď za mňa, Satan. Na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Pán Ježiš tu Petra označil slovom Satan. Pred chvíľou hovorí Peter, ty si skala. Teraz hovorí,
Petrovi, že je Satan. Satan to znamená protivník, nepriateľ, ohvárač, žalobca, pokúšiteľ. Písmo ho nazýva rôznymi menami, nepeknými, škaredými. Že je vrah dokonca, klamár, otec lži. Peter, ktorý bol pred chvíľou nazvaný skalou, teraz mu Ježiš hovorí, chod za mňa, Satan. Poznáte dobre príbeh pokúšania Ježiša na púšti. Keď Pán Ježiš je pokúšaný diablom, tak vtedy na konci mu hovorí, odíď, Satan. No tu teraz Petrovi nehovorí, odíď, Satan. Ale chod za mňa, Satan. Znamená to, choď dozadu. Choď mi z cesty. Zahrať sa za mňa. Nepredbiehaj. Presne to znamená, choď za mnou. Nasleduj ma. Presne tie isté slova, ktoré teraz tu hovorí Petrovi, presne tie isté slova použil Pán Ježiš, keď povolal Petra za učeníka. Včera večer sme o tom rozprávali. Poď a nasleduj ma. Zahrať sa a choď za mnou. Presne tie isté slova, ktoré sú grečne, tam sú aj tu. Peter, skala, Satan. Nie sme to my? Raz taký, potom taký. Tieto slova sú pre Petra novou výzvou k nasledovaniu. Nanovo sa mnou daj viesť. Aj keď dnes možno ani poriadne nevieš, prečo tá cesta kríža, utrpenia, smrti bola podstatná, bola dôležitá. Nebúr sa proti tomu. Nesmieraj sa. Nestávaj sa mi do cesty. Ale kráčaj za mnou tam, kde idem ja. Nasleduj ma. Peter teda napriek tomu môže zostať s Pánom Ježišom. Nemusí od neho odísť, ak sa ním nechá viesť, ak bude Ježiša nasledovať. Nie je vyradený spomedzi učeníkov. Ale učeník Ježiša Krista je ten, kto nasleduje Pána Ježiša Krista. Nie ten, kto sa ho snaží viesť svojimi cestami. Tu chcem ísť ja, tak ty poď so mnou. Prečo sa Peter dostal do tejto pozície pokušiteľa, Satana? Ťažká otázka. Ale písmo na ňu dáva odpoveď. Sám Ježiš v 23. verši na konci hovorí, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Učeník má myslieť na Božie veci, nie na ľudské. Myslieť na Božie veci znamená myslieť v súlade s Bohom. Aby sme všetky oblasti života dávali do súladu s ním. Aby sme skúmali, hľadali jeho vôľu a chceli podľa toho žiť. A myslieť na veci ľudské znamená žiť pre tento svet. Pre tento život. Človek, ktorý myslí na ľudské veci, ten myslí iba na to, aby mu tu, teraz, v tomto svete, v tomto živote bolo dobre. Preto takýto človek odmieta cestu kríža a utrpenia, cestu bolesti a sebaobetovania. Peter hovorí v tejto chvíli krížu nie. On napriek predchádzajúcemu vyznaniu teraz odmieta Kristovu smrť ako riešenie svojho problému. Ježiš môj, pred Tvojou stojím obeťou, stal si sa slávu, zomrieť si šiel. Mnohokrát ja žasnem, ako máš ma ráda, stojím tu dnes ešte raz. Stojím tu dnes ešte raz. Znovu hľadím na kríž.
najvyšší, si teraz Ježiš na nebi, nebeský vládca, raz budem tam stáť, teraz však. Ja žasnem, ako máš ma ráda, chválu ti vzdám ešte raz. A chválu ti vzdám ešte raz. A znovu hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, láskou srdce zlomené mám. Znovu ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. A znovu hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený, láskou srdce zlomené mám. Znovu ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Ešte je pred nami tretia časť. Dúfam, že to vydržíte. Rozprávali sme o jedinečnej osobe s jedinečným dielom. A teraz ona predkladá svoje jedinečné podmienky. To sú verše 24 až 28. V týchto veršoch Pán Ježiš prechádza od seba k nám. Od svojho mesiášstva k nášmu učeníctvu. Predkladá svoje podmienky svojim nasledovníkom, tak ako sme to čítali v 24. verši, vtedy riekol Ježiš učeníkom: ak niekto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a nasleduje ma. Ako vidíte, žiaden lacný nábor s nejakými lacnými sľubmi, žiadne len poďte za mnou a váš život bude bez problémov. Nie. Čo hovorí Pán na tieto jedinečné podmienky? Už Pán Ježiš predkladá cenu. Podmienky nasledovania. Skôr ako pôjdeš za mnou, uvedom si, čo ťa to bude stáť. Čo nás bude stáť naše nasledovanie Pána Ježiša? Čo nás bude stáť naše učeníctvo? Už to isté, čo stálo Pána Ježiša jeho mesiárstvo. Stálo ho to kríža smrť. Ako nie je mesiáša bez kríža, tak nie je ani učeníctva bez kríža. Lebo kríž nie je len pre Krista, ale aj pre kresťana. A čo znamená kríž pre Pána Ježiša? Už zástupnú smrť. Za nás. Za naše hriechy. A čo znamená kríž pre kresťana? Denné zomieranie svojmu ja. Kríž je miesto, kde sa zomiera. Pán Ježiš nám touto obraznou rečou hovorí, že aj my musíme dennodenne zomierať svojmu ja. To je Ježišova podmienka. Seba zaprenie. Sebe povedať nie. Do stredu svojho života nepostaviť seba, ale Pána Ježiša. Nežiť pre seba, ale pre Neho. To je tvrdá, to je nekompromisná, to je veľmi ťažká podmienka. Lebo my čokoľvek urobíme, len jedno nie. Len aby sme svoje ja nemuseli lámať, zapierať, vzdávať sa ho, ukrižovať ho. My sa radšej vzdáme i sveta, len nie seba. Lebo seba zapieranie bolí. A tu sa mnohí veriaci dopustili
jedného veľkého omylu, hlavne sa to skutočne, toto sa stáva iba zbožným ľuďom, totiž keď Pán Ježiš hovorí, nech zaprie seba samého, tak mnohí veriaci namiesto seba dali slovičko svet. Nech zaprie svet a tak ma nasleduje. A mnohí to urobili veľmi dôsledne a robia to dôsledne. Obrátili sa chrbtom tomuto svetu a vedú priam bezúhonný život. Ani nepijú, ani nefajčia. Mnohí dokonca pre vieru ani netancujú, ani nenadávajú, ani nekradnú. Svet nechali za sebou. Ale svoje ja nosia so sebou. No Pán Ježiš Kristus nás vedie k tomu, aby sme nie svet, ale svoje ja zapreli. Tomu sa musel učiť aj Peter. A nie raz, ani dvakrát. Ale až do konca života. Svojmu ja sa obrátiť chrbtom. A nie tomuto svetu. K tomu nás vedie Ježišova podmienka. Vedie nás na popravisko. Aby sme tam denne pribíjali naše ja na kríž. A nechali ho tam zomierať. Prečo? Už preto, že našim najväčším problémom je naše ja. Naše ego. Kto je ochotný stratiť seba pre Pána Ježiša, ten zachráni seba. To je ten úžasný a častokrát nepochopiteľný paradox. Že zomrieť sebe znamená nájsť život, pravý život. Vsadiť všetko na jedinú kartu, na Pána Ježiša. I vlastný život znamená vyhrať život. Získať život, zachrániť život. Ale vsadiť na niečo iné, napríklad na tento svet, znamená prehrať život. Veď Pán Ježiš v 26. verši hovorí, veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale utrpí škodu na duši? Alebo čo človek dá ako protihodnotu za vykúpenie svojej duše? Čo dáš, človeče? Tento tragický obchod robia mnohí ľudia. Platia vlastnou dušou. Za zisk, za materiálny zisk, za časný zisk, za pozemský zisk, večná strata. Mnohí spoznajú, aký zlý obchod urobili až tedy, keď už bude neskoro. Kristus raz príde a otvorí brány neba pre svojich nasledovníkov. Takto pokračuje tento text, že on príde. Ale on zároveň i zatvorí brány pre ostatných. Jedni budú vo vnútri a druhí budú vonku. Medzi ktorými budeme my. Čo hovoríš ty na tieto jedinečné podmienky? Čo hovoríš ty? Peter s tým zápasil. Aj my sme pozvaní k tomuto zápasu. Peter sa musel veľa učiť od Krista. Aj my sme pozvaní k tomu, aby sme sa veľa učili. Bez toho to nejde. Musíme nasledovať deň čo deň. Veľká je cena nasledovania. Cesta seba zapierania a zomierania sebe. Ale väčšia je odmena nasledovania. Večnosť v nebi. No tu chcem upozorniť na jednu dôležitú vec. Mnohí ľudia si teraz možno povedia, no dobre, ja teraz budem bojovať a zápasiť so sebou. Ale či nechceme práve s tým ja bojovať? Prečo to hovorím? Ježiš hovorí, že my máme zobrať kríž, niesť, tam na ňom zomierať. Viete, my dokážeme spáchať samovraždu všeliako. Vieme si streliť guľku do hlavy, vieme sa obesiť, vieme skočiť pod vlak, utopiť sa, zobrať lieky. Ale počuli ste o samovražde ukrižovaním? Viete sa sami pribiť na kríž? Tak ako Peter vyznáva, ty si Kristus, a Ježiš hovorí, ty si sám na to neprišiel. Tak aj teraz, keď hovorí,
že máme zomierať, naše ja má zomierať. My to sami nikdy nedokážeme. Jedine Boh, jedine Božia milosť pri nás a v nás. Preto aj Peter zostal pri Kristovi, lebo Kristus mu bol milostivý. Božie slovo teda hovorilo dnes s nami o tej Ježišovej jedinečnosti. Aj keď hovoríme o Petrovi, tu v podstate vôbec nejde o Petra. Ten Peter, to si ty a ja. Ale tu ide o Krista. Jeho osoba je jedinečná. Jeho dielo je jedinečné. Ale aj jeho podmienky sú jedinečné. To, čo on žiada od svojich nasledovníkov, nežiada nikto iný. Ale z tohto pre nás vyplývajú na záver dve osobné otázky. Tá prvá znie, čím je Pán Ježiš pre teba? Peter na ňu odpovedal, dnes nie aj tebe. Čím je Pán Ježiš pre teba? Pán Ježiš sa nás túto chvíľu vôbec nepýta, či veríš v Boha. Však aj diabol verí. Pán Ježiš sa nás nepýta, či veríš, že Biblia je Božie slovo, alebo nie je. Veď verili aj farizeji, aj zákonníci a predsa Pána Ježiša zavrhli. On sa ťa pýta, za koho ma ty pokladaš. Kto som ja pre teba? A ja som presvedčený, že tu je drvivá väčšina tých, ktorí poznajú správnu odpoveď. Ale ja sa pýtam, či si už dal Ježišovi osobnú odpoveď. Ako Peter. Či si už aj ty vyznal, áno, Pane, ty si Kristus, ty si Mesiáš, ty si Boží syn, ty si môj spasiteľ. A dodáš k tomu to, čo Peter pri svojom vyznaní ešte nevedel, že ty si spasiteľ, ktorý musí ísť cestou kríža pre mňa. To je prvá otázka. Kto je Ježiš pre teba? Čím je on tebe? Druhá otázka. Za koľko ti Pán Ježiš stojí? Znova si uvedome, že on sa ťa nepýta, či chodíš do kostola, či čítaš Bibliu, či sa modlíš, či prispievaš na Božie dielo. On sa ťa pýta, či ti on stojí za cestu kríža. Či ti stojí za cestu seba zapierania a denného zomierania. Dve otázky. Len dve, ale tie najdôležitejšie. Čím je Ježiš pre teba? A za koľko ti stojí Ježiš? Odpovede na tieto dve otázky rozhodnú o našej večnosti. Aká bude a kde bude? Amen. Pýtam sa dnes teba, môj Pán, keď kráčam po zemi, blúdim tvoj zmorený, kadiaľ mám ísť, ak túžim len za tebou prísť. Vyjsť lode na more s odvahou v pokore, Ježiš,
Ako sme odpovedali vo svojom srdci na tú poslednú otázku, kým je pre teba Pán Ježiš, pre mňa je môjim pánom a spasiteľom, tak ako pre Petra. A tiež v pokore musím vyznať, že tak ako on mal svoju vlastnú predstavu o sebe, o Pánovi Ježišovi je tomu aj u mňa. Ako je to v tvojom živote. Nepodobá sa aj ty na Petra? Nemyslíš si aj ty, že vieš všetko lepšie ako Pán Ježiš, že má svoje vlastné predstavy, svoj vlastný život? Nechceš byť niekedy aj ty, tak ako ja, ako Peter, pred samotným Pánom Ježišom a ty jemu diktovať, jeho usmerňovať, jeho poučovať? Dnešný večer v pokore chceme vyznávať, áno, sme takí. Nechceme len hľadiť na Petra, ktorý áno, zlíhal. Áno, chcel byť viac ako Boh. A Pán Ježiš ho pokarhal, ale chceme si dnes v pokore uvedomiť, že aj my sme takí. Aj my chceme Pána Ježiša predbehnúť, aj my možno zacláňame iným výhľad na Pána Ježiša len preto, že v našom srdci viac rastieme my ako on. Keď vyznáme dnešný večer spoločne s Jánom Krstiteľom. Vyznanie, ktoré zaznamenal evanjelista Ján v 3. kapitole. On musí rásť a ja sa umenšovať. Keďže aj dnešný večer sa ja umenšujem a v mojom srdci rastie môj Pán. Ten, ktorého som prijala, ten, ktorého milujem, ten, ktorý za mňa položil život. O malú chvíľku si budete môcť zobrať ďalšiu v poradí už tretiu nálepku a dolepiť si na magnetku kompas. Je to značka, ktorú poznáme nielen my, šoféri, vodiči, ale ktorú poznajú všetci. Zákaz predbiehania. Keď sa pozriete na túto nálepku, spomente si na Petra, ktorý chcel predbehnúť Pána Ježiša, chcel ho poučovať. Ale nie len on, ale aj ja, aj ty. Kiež vtedy spomalíme. Kiež preradíme rýchlo z nižšie, zaradíme sa a kráčiame za Pánom Ježišom Kristom. Tí z vás, ktorí ste prišli až dnes večer a doteraz ste tu neboli, tie si zoberte nálepky a pri odchode z tejto miestnosti na informáciách si vyzdvihnite každý sám individuálne takúto magnetku. Magnetku, na ktorej je kompas, ktorý ukazuje cez jednotlivé nálepky postupne symboly tém, ktoré už boli, ale aj tie, ktoré budú nasledovať. Tie nálepky, ktoré vám chýbajú, spolu s tými magnetkami si môžete vyzdvihnúť na informáciách.
A ja medzi tým, ako to prebehne, táto nálepková aktivita, veľmi dobrá, poprosím ešte brata farára, aby prišiel udeliť požehnanie. Neviem, na ktorú stranu sa mám pozrieť. Bratia a sestry, prijmite požehnanie. Neprestajne sa modlite, za všetko ďakujte. Nech Boh pokoja a lásky zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. No a mne je ľúto, ale my teraz musíme urobiť taký malý dramatický strih. A najprv vás chcem upozorniť, že som nevymenila Imra za iného krásneho a milého a dobrého moderátora. Ale veľmi rada by som vám všetkým a nám všetkým predstavila zatiaľ iba jedného člena divadelnej formácie, ktorá nám dnes večer bude hrať. Je to Jakub. Musím si prečítať. Jakub Tomošek, aby som to neskomolila, lebo to je také pekné po poľsky. A Jakub Tomošek, ktorý je, áno, môžete zatlieskať, lebo si to zaslúži, nacvičte si to na dnešný večer. A je hercom a zároveň aj umeleckým šéfom Tešinského divadla, takže to nie je len takto laicky, neordinovane, ale priamo profesionálne. A je tu ako pre nás ako taký šéf, alebo ten, ktorý stojí práve za tým divadelným predstavením, ktoré my dnes večer máme možnosť vidieť a kvôli ktorému len kvôli nám cestovali cez hranice napríklad. Nejsou hranice. No, tak. Už nejsou. Chcela som to zdramatizovať. Díky Bohu, nejsou. No, ja som si čítala názov tohto divadelného predstavenia a nebolo to pre mňa jednoduché. Čo je to Lusthaus? Lusthaus, to je letohrádek. To je tam, kde někde odpočíváme, někde v srdci. Je to ze starého překladu Komenského, teda on nikdy nebyl přeložený, ale je to ze staročeštiny, je tam domíchána ta němčina. A bylo to labirint světa a Lusthaus srdce. Pak jsme se naučili mluvit ráj srdce. Ano, Lusthaus byl zjavně ťažký. Pre nás aj pre pochopenie. Spíš kvôli tej nemčine ho vystrnatili asi. Je to možné. Verím tomu, že vy ste si už v biltene všetko prečítali, niečo o tom, ale my sme sa tu v zákulisí dohodli, že to nie je verné spracovanie týchto dvoch románov, ale naopak. Je to jenom inspirace. Takže ti, co četli romány, můžou být zklamáni, protože to je ještě cesta poutníkova Johna Buniana, ale je to jakoby takovým středem mezi těma dvěma dílama, romány, které jsou inspirovány jedny druhý navzájem. No, už je vám jasné, na čo se máte těšit. Není, ale uvidíte. Ano. Určitě. Tak, ano, chcela bych se vědět, že akých hercov tu uvidíme? No, je to takové zvláštní počin, protože nás se spousta na Slezsku sešlo těch, co studují třeba herectví, anebo už dělají herectví. Dokonce máme tam hvězdu české kinematografie, nedávno ve filmu zahrál a bude hrát hlavní roli, já vám nebudu prozrazovat, jaký to je film. A teďkom studuje dokonce ve Varšavě, protože na Slezsku, protože my jsme ze Slezska, jak víte, tak tam je polská většina, bych tomu řekl. Než menšina. Nás tam je víc, ale to je jedno. Takže on studuje ve Varšavě, ale hraje i česky, vlastně já taky mluvím i česky i polsky, protože v Těšínském divadle mluvíme i česky i polsky. Ale není to projekt Těšínského divadla, je to projekt více církví, teda spíše lidí než církví. My se nějak nezastřešujeme žádnou církví. Je tam církev bratrská, církev evangelická, Slezská církev evangelická, Augsburského vyznání, je tam apoštolská církev a snad tam jsou i bez vyznání. No. Aj to je možné. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa chcem ešte spýtať, my sme prvé miesto, kde to hráte? Premiéra byla na X-Campu, možná ste o tom slyšeli, to je sjezd evangelické mládeže ve Smilovicích, kdysi to byly Tošanovice, ti pamětníci, jak to si pamatuji, to byl takový sjezd evangelizační. My jsme to zahráli minulý rok jako premiéru a vlastně hrajeme jenom o prázdninách, protože nemáme kdy to hrát. Jedni studují, druzí musí hrát v divadlech, takže o prázdninách máme tu
možnosť jezdiť a hrať a vy ste dneska první, což je možná problém, ale vy to nepoznáte. Doufám, poprvé to budeme hrát asi po půl roce, nebo po roce. No, my vám budeme držať palce z javiska. Tak, a ďakujem veľmi pekne, môžete sa aj schystať. Ďakujem. Česa, tupirovať. Jo, ešte vás poprosím. Ano? Ja vím, že ste tady zvyklí trošku asi na ty mikrofóny a nejaké veci. My to dávame pryč. Budeme hrát činoherne, bez mikrofónu, akorát sem tam budeme spívať do mikrofónu. Takže trošku jako v divadle, nemusíte si dávat kravaty a takové věci, to ne. Normálně přijďte jako do divadla, pouštíme 15 minut nebo 10 minut před představením, abyste nebyli ochuzení o ty věci, které se tady budou chystat. Gong oznámí, začínáme, pojďte. Neberte sebou děti, fakt to není pohádka, jo? Nemusíte brát sebou děti, oni vás budou rušit, dejte je někam, zamkněte na pokoj a puste jim pohádku. Jednou za čas to můžou. Ale hlavně vás prosím, abyste jakoby dodrželi. Smát se můžete. Můžete i tleskat, můžete i brečet, ale hlavně, ať se nerušíme navzájem. Ano, já to povím ještě tak po našom, že vycikajte se předtím a mobily si neberte. Ano, není pauza. Není tam pauza, má to hodinu 20, hodinu iba 10. Hodinu 20. Záleží, jak se rozkecají herci. Je to trošku i na improvizaci, takže uvidíme, možná bude hodinu a půl nebo dvě hodiny, ale nemá to pauzu, jo? Dobře. Ne, já vás straším, hodina 10. Ak budete rýchle, je hodina, ne? Tak akurát. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, máme češtinu rádi, prídeme si to vypočuť. No a teraz prosím svojho moderátora. Aha, no, aký si krásny, poď. Tak, my už máme naozaj iba tri oznamy, ktoré musia byť povedané. Poprvé, ak ste našli v biltene, že dnes je mládežnícky program, tak nie je, je to prekleb, je to tlačová chyba, nie je, je iba naše divadielko a potom večerné kino, ktoré funguje, dúfame, že v normálnom čase, teda áno, určite, aj s tým, ako je film popísaný, a tiež to nie je rozprávka pre deti, thriller, dráma, dobre to bude. No a ja mám ešte takú informáciu, že nám chýbajú volejbalisti do volejbalového tímu. Prosím vás, môžete sa prihlasovať aj jednotlivci, tam sa potom dáte dokopy do tých tímov, hej, že aby to bolo, hej, keď máte chuť zahrať si volejbal, neznamená to, že nemôžete si zahrať, keď nemáte svoj tím, môžete, tam sa dáte dokopy. Sú tam asi tri týmy a viete, my nechceme udeliť len zlatú, striebornú a bronzovú, ale aj zemiakovú medailu a nemáme ju komu dať, tak sa ešte prihláste. Dobre. A posledný oznam je zase taký vážny, týka sa aut v tomto priestore. Jesť sme sa už naučili, ešte aj auta zvládneme všetci. Ak vstupujete a vystupujete, teda máte povolenie pre vjazd a výjazd z objektu, nie je rampa na vrátnici, ale určite sa tam zastavte, pristavte, nech vám auto skontrolujú a tak choďte ďalej pri vstupe, aj pri výstupe. Usmejte sa. Na tých pánov, ktorí tam pracujú, je to dôležité, sú tu isté pravidlá. Slušné. Áno, to je všetko. Končíme večernou piesňou, potom máte pauzu a čakajte vonku, kým vám dovolia ísť dnu, bude to zaujímavé.